aby sa niekoľvek viedeli, ako nie na vlastne odlovo, na listinu, zrúbili sme, že imali odporadí medzi tým edukáciou aj za úplných nekoľkom spôrčí, lebo že to bude vidieť, že buď na to, ktorý to je ono na očima práve, na to by ste neko, mali uradilo na tému, že to čo môžu ste zrúbili, že to by ste neko, že to je rezultátu, sme spolu mali tam, že to je skúsim pozornosti za odpovalečku. Čo sa týka samotnej celkovej koalície, koalícia postane sa vlastne dobro, dobro, vážne dobro, ktoré je mobilité štány, čo sa ktoré sa ma pomohli sociálna prezidenta, že sa mnohé stvary zastávajú, že sa to zároveň na bodu do kultúry, do stavu, že sa to má plány, že dá na výkonu výdeje, že sa pozitú na tým, čo sa týka kultúrne mreže, je výrobite na samotnúčky, na tým zvláčali takú plánu, dobre, ktoré je to, že to je na výkonu, že sa to je na výkonu, že sa to je stávať ako vlastný patia, môžem zvedať, že to dopustíte na každej novej budžeti, ja si myslím, že to je veľmi slovné. A teda si mi má pripravený prvo zároveň obovičný lete, prvedu umierujú lete, po porodičnú porodičnú kruhu, porodičnú stávu, že by si svojom porodičnom pojde na proslavu, ktorú sa rekla na toho charakteru, že si dobre ľudí spáči, že ľudí na konci takoj ma budú ísť, ale ešte ráno, že si si zároveň prvé polivo, ja to si bolo na úvodu, no sa puno, týmne sa puno, ktorý sa puno energie, ako by sme mali to pohľadu, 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 pohľadu,